Počas požiaru bytovky na Okružnej ulici 7 v Handlovej v polovici júna tohto roku mali hasiči problém dostať sa s technikou tam, kam potrebovali. Takou tragédiou Slovenska by som povedal, hlavne na tých sídliskách, sú prístupové komunikácie a nástupné plochy. Celý ten pohyb zásahovej techniky bol stiažený. V podstate sme kľučkovali a manévrovali, aby sme sa dostali na miesto zásahu a mohli tam rozložiť zásahovú techniku, lebo robila sa evakuácia aj pomocou výškovej techniky. Handlovská samospráva nezostala v tejto veci ľahostajná a začala robiť prvé kroky k náprave. To parkovanie je dosť veľký problém v meste, ale aj na základe toho, čo sa stalo na Okružnej, sme sa spolu s veliteľom hasičského zboru stretli, s náčelníkom mestskej polície, sme si prešli všetky kritické miesta a chceli by sme začať tento problém riešiť. Takýchto kritických miest je v Handlovej veľa, niekde však začať treba. A chceli by sme začať na tých najkritickejších miestach, a to je pri tých výškových budovách, kde to parkovanie je naozaj kritické. Momentálny stav je taký, že označené tie miesta nie sú, ale chceli by sme začať Okružnou ulicou, kde sme vybudovali nové parkovacie miesta, kde by sme chceli pri tých dvoch výškových budovách, ako aj na moste k večierke, tie auta odstrániť, aby sme tam zbezpečnili prejazd záchranným zložkám. Počas obhliadky sme narazili aj na ďalší problém, a to sú stromy, ktoré sú v tesnej blízkosti panelakových domov, ktoré by mohli záchranárom skomplikovať záchranné práce, zároveň by mohli podporiť aj ešte tvorbu toho požiaru. V zahraničí je bežné, že miesta pre záchranné zložky, na ktorých je zakázané parkovať, sú vyznačené dopravnými značkami a domáci ich rešpektujú. Ako to funguje u nás? S najčastejším problémom, s ktorým sa stretávajú naši policajti, je, že upozornia vodičov na týchto kritických miestach. Títo vodiči si vo svoje vozidla preparkujú, príde ďalší vodič a následne tam zaparkuje. Aby sme zabezpečili, aby tieto miesta boli stále prázdne a prejazdné, tak musel by tam byť od nás policajt asi 24 hodín. My sme sa skontaktovali s dopravným projektantom, všetko urobíme krásne na projekt, dáme dopravné značky na miesta, kde auta nebudú stáť, nakreslíme zákazy. To znamená, že bude to presne označené tak, ako to má byť podľa zákona. To znamená, že auta tam stáť nebudú. Ako hovorím, je problém s parkovacími miestami, ale momentálne to budeme musieť riešiť postupne. Začíname Okružnou a budeme sa posúvať ďalej.